Knižka Márie Ďuríčkovej Danka a Janka. Danka a Janka sú sestričky, dvojčence a sú navlas rovnaké. Danka má oči celkom ako Janka, hnedé a veselé ani gaštančeky. A Janka má vlasy celkom ako Danka, plavé a ostrihané na ofinu. Ešte aj nosy majú rovnaké, trošku vyhrnuté a veľmi všetečné. Danka a Janka sa rovnako aj obliekajú. Danka má vždy taký istý kabátik ako Janka a Janka také isté šaty ako Danka. Aj čiapky a topánky majú vždy celkom rovnaké. Keď idú po ulici, každý sa zastaví. Ktorá je Danka a ktorá Janka? Ale nikto ich nerozozná. Iba mama, otec a brat Miško. Mama ich rozozná vždy. Otec niekedy a Miško málokedy. V lani boli Danka a Janka ešte malé, ale toho roku sú už riadne žiačky prvej B triedy vo Zvolene. Na zošitoch majú napísané Dana Bodková, Jana Bodková, ale učiteľka ich najčastejšie volá 1 bodka, 2 bodka. A niekedy im povie: Ach, vy 2 bodka. A to je náramne veselé. Janka, ty budeš sedávať pri obloku a ty, Danka, pri uličke, povedala učiteľka na začiatku roka. Tak vás budeme rozoznávať. Začas ich rozoznávali podľa toho, ale neskôr vysvetlo, že ich možno rozoznať aj inak.